First things first, I would like to comment the previous presentations. I'm in the health policy for last 13 years, and I usually start with a joke. Well, it is not a very funny joke, but it's a very true one. There are two guys, one from England, from London, and one from Slovakia, meeting here in Kosice. And they are sitting in the garden of the Slovak guy. They are drinking the beer, talking to each other. And the Slovak guy asks the Englishman, well, I would like to have a beautiful green grass here, a lawn, beautiful lawn. But look at the grass, it is brown, it's not green. What do I do wrong? Well, the English guy says, well, you have to use the English grass, you know, special seeds. Well, Slovak guy answers, well, I use the English grass seeds because I bought it on eBay. Okay, but you have to have the pH of the soil at exactly 6.7. I have a pH meter and it is 6.7. Okay, you have to cut it. I do it. You have to roll it. I do it. You have to fertilize it. I do it. Musíš to polievať, hnojiť, valcovať. Are you doing it for 300 consecutive years? A robil si to už 300 po sebe nasledujúcich rokov. Problem of B4 countries is that we are too young. We do not have this 1,000 years of tradition and consistency in our policies. And that's the problem why I do not believe in state or government run solutions. Because they change every election. I do not believe in integrated health centers. Because after the election in 2016, it will be over. There will be no project like this. Týchto projektov, pretože v roku 2016 už budú iné, všetko bude iné. Ide o to, ako traviť peniaze how to od Európskej únie. Ide o to, ako you have to ask why the people are doing it. Aká je motivácia, prečo to robia títo ľudia, preto, aby utratili peniaze a nie preto, aby naozaj pridali nejakú hodnotu pacientom, pretože v roku 2016 už sa o tom títo ľudia rozhodovali, to je môj najväčší problém, že to je reforma, ktorá nefunguje v krajinách V4, možno, že v Škótsku, kde je tisícročná tradícia, ale nie na Slovensku, Maďarsku, Poľsku, Českej republike. To jednoducho nefunguje a preto som prišiel s touto prezentáciou, čo sa týka riešení, možno, pretože kto je hnacou silou zmeny, vláda to nie je. Patient might be, pacient to môže byť, but the ale biggest stakes in the game are on those who are paying for the health. Je o to, kto platí za tú zdravotnú starostlivosť. A v našom systéme to je zdravotná poisťovňa. And we have the luck, takže my máme unlike, to šťastie, for example, Hungary, napríklad, that we have also a private health insurance companies providing the public health insurance. Maďarska, pretože máme tu aj súkromnú spoločnosť, ktorá insurance companies are introducing innovations and one of them is this project called MEDIPARTNER. I am very proud to talk about now. Že vám o tom môžem teraz porozprávať, takže just the first slide is about the wrong incentives in the healthcare system, in our healthcare system. The providers are, well, this is a commonplace, but the determinants of health. The health services are approximately 10% responsibility for our health status. The behavior is the most important factor. But we are not touching behavior in our health system. We are touching only the health services. So we are paying more and more for health services and not influencing the behavior, environment, and social status. We are paying the providers for their own existence. We are paying them for production, for providing care, not for healing, not for curing, but for providing care to make more and more cases. We are paying them for number of patients. We are not paying for the curing, for improvement of health status, for prevention, for coordination, for efficiency. The patients are not responsible at all. You have to be very honest to yourselves. K sebe čestný, úprimný. We are lazy. My sme leniví. And it is easier a je ľahšie to take health services now because it is tangible. Teraz, pretože je to niečo hmotné. You got the care. Dostanete liek, dostanete starostlivosť, dostanete všetko teraz.
The costs are hidden because we have a free of charge. Pretože to akože bezplatné. Bezplatná starostlivosť. If we would like to maintain our health, go jogging. Si udržať naše zdravie, takže chodte behať. Chips and drinking beer. Nie si nepite pivo. Pretelko. The costs are obvious. Náklady sú očividné. The laziness. Lenivosť. Very, very expensive thing. Veľmi but the benefit vec, is hidden because I will live longer skrytý, for 10 years. But it ja will budem be žiť 10 rokov dlhšie, 30 years from now. Bude to o 30 rokov neskôr, je to nepredstaviteľné. So that's why the health services are, for a patient, pre from a patient perspective, are better solution, sú lepším better choice riešením, lepším, lepšou voľbou to a doctor and not doing something for your a nič nerobiť pre svoje vlastné zdravie. What is MEDIPARTNER? Čo je MEDIPARTNER? MEDIPARTNER is a managed care project je projekt based on cooperation between GPs, specialists, hospitals, spolupráci medzi nemocnicami, všeobecnými lekármi, špecialistami a čo najdôležitejšie medzi niekým, kto za to platí, a to je zdravotná poisťovňa. Takže my spolupracujeme s Dôverou, ktorá je najväčšia súkromná zdravotná poisťovňa na Slovensku, ktorá má asi 27-8% podiel. Takže the equation is incomplete without the patient. Je to nemožné bez spolupráce pacienta. Musíme zaviesť nejaký program odmeny pacienta. We started 3 years ago in Kosice with 50 GPs. Now we have 140 participating GPs in 8 districts. For those who are interested in Kosice, rôznych okresov, Košice, Košice okolie, Michalovce, Vranov, Sobrance, Nové Zámky, Komárno a Levice, these are the cities of Slovakia. Among these 140 participating GPs are taking care lekárov, of 100,000 držiteľov politiky tejto spoločnosti. The basis of the cooperation is a risk contract. Rizikový kontrakt. Risk contract with the GPs, kontrakt, where the GPs take responsibility for part of the cost. Something like a fund holding. Zodpovednosť časť nákladov. Takže je to podobné ako v Spojenom kráľovstve. A tieto náklady, ktoré môžu priamo alebo nepriamo ovplyvniť. Dostávajú na mesačnom základe veľmi podrobné analýzy a údaje, ktoré im môžu pomôcť nájsť svoje vlastné výhody. Niečo, čo im pomáha s takým benchmarkingom toho, čo robia, ale they can make money, môžu zarobiť peniaze na efektívnom manažmente fondov, or they can lose money. Alebo môžu ich stratiť. To je riziko. They can lose money. The GPs can lose money in this game. Všeobecný lekár môže aj prísť aj o peniaze v tejto hre. Takže to nie je hra pre každého a určite nie pre tých, ktorí sa boja rizika. That's why it is important to have a group of GPs. Je dôležité mať skupinu všeobecných lekárov, ktorí sú schopní sa postaviť riziku. The group of GPs is called in English speaking literature IPA. IPA v angličtine, to je asociácia skupina nezávislých lekárskych praxí. Každý 12 mesiacov robíme clearing, porovnávame náklady a platíme lekárom za jackpot. Za ich jackpot. We are adjusting the data according to risk of the patients. Podľa rizika pacienta. Because, well, if you are a GP in Slovakia, na Slovensku všeobecný lekár, I will simplify it. You will receive 2 euro per capita per month. 2 eurá na hlavu mesačne. An adult. Za dospelého človeka. No matter if it is if he or she is healthier or not. Ona sú zdravšie alebo nie. But well, these are costs, quarterly costs of a 30-year-old healthy man. Mesačne to je na 30-ročného zdravého muža. Healthy woman, man with diabetes, a toto je pre diabetika, woman with diabetes, ženu, and someone with kidney failure. Kto má the GP is getting 2 euro for each of those. Za každého z this one ľudí, is there ale tento zero times a year, and this one is there every week. Tento je tam každý týždeň. So adjusting the project according to the risk podľa rizika of the patients, pacienta. And one more feature of the system is third party administrator. It is not administrated by health insurance company, because health insurance company zdravotná poisťovňa, ale
allowed to do a lot of things. So there is a third party administrator, which is called Client Pro. I'm working with Client Pro, s ktorým spolupracujem. And I was also an owner of the company. And it is very important thing. How it is financed? It is financed by the GPs themselves. Zo strany samotných všeobecných lekárov, všeobecných lekár vidí pridanú hodnotu pri manažovaní tohto programu, vidí pridanú hodnotu správcu, ktorý robí analýzy, spravuje dáta a oni im pomáhajú, aby dosiahli svoje ekonomické ciele. A to je, stojí za to, vypláca sa nám to. Stojí to za to. We have also an annual success fee, so if the doctors... každoročné and they will poplatky some za každoročný úspech, year, môžu dostať jackpot a my dostaneme určitú finančnú motiváciu. Náš biznis je, náš biznis stojí na úspechu všeobecného lekára a samozrejme aj nemocnice, ale tiež máme určité fondovanie založené na cieľoch tejto spoločnosti. Analyzujeme údaje, komunikujeme s poskytovateľmi veľmi pravidelne, mesačne a pýtame sa slovenských všeobecných lekárov, koľkokrát niekto zo zdravotnej spoločnosti k vám, zo zdravotnej poisťovne k vám prišiel, rozprával s vami o údajoch, o evolution of healthcare, about their problems. Starostlivosti o svojich problémoch a povedia nulové kontakty medzi zdravotnou poisťovňou a poskytovateľmi. Len raz ročne im pošlete nový kontakt. Tak, a to je všetko. Robím to na mesačnom základe a prejem osmými regiónmi a priamo sa porozprávam s týmito lekármi. A toto pomáha, pretože ja im vždycky dám na vedomie, že toto je ich problém, že či mi predpisujú príliš veľa antibiotík, že majú príliš veľa kontrol u špecialistov a tak ďalej. Takže lekár má ekonomické motiváciu za to, že prebieha tá starostlivosť týmto spôsobom, ale tiež aj vyhovenie s pacientovi, tiež je dôležité, tiež odmieniame finančne našich pacientov za to, ak ten pacient príde na tú preventívnu prehliadku, dostane od svojej spoločnosti peniaze. Dostane kartu a môže použiť kartu za vernosť a s vernotnou kartou sa môže dostať kade tade bez toho, aby niečo platil alebo aby čakal v čakárne. That's, má výhody z tohto. Translated. That's, bohužiaľ, toto nie je preložené, to je príklad of analysis of antibiotics prescription. I will do it next month with my doctors. They will receive very detailed analysis of how much antibiotics are they prescribing. It is risk adjusted. They are comparing themselves with their peers in the region, in Slovakia. And they receive very detailed analyses which will help them as a feedback to change their stereotypes. What are the economic results? Aké sú ekonomické we found out that the GPs are very good and all my GPs made money. A všetci všeobecní lekári si v tomto projekte zarobia peniaze. Nemocnice, avšak nemocnice nie sú až tak dobre v tomto projekte, pretože majú nižší vplyv na týchto pacientov, menší ako všeobecní lekári. Mám dve skupiny. One group is a private GPs with their own practice. And the another group is GPs who are employees of a big hospital. Sú tí, ktorí sú všeobecní lekári zamestnaní u veľkých nemocníc. Toto sú dva úplne rozlišné svety, čo sa týka motivácií. Títo majú iný, ale títo, čo sú zamestnaní, nie sú takto motivovaní. What is very important, the people, the GPs are very eager, very happy that they can be compared. They want to see a rankings. Sú radi, keď vidia tieto rebríčky, koľko som toho ja podpísal, predpísal, koľko antibiotík môj priateľ, kolega predpísal. Toto je veľmi dôležitý nástroj v mojom projekte a výsledok je, že príjem tejto skupiny mojich lekárov sa zvyšil o 20-36% porovnaní s tými, ktorí sa v tomto scenári nezúčastnili, takže volám ich moji. Moji všeobecní lekári sú najlepšie platení na Slovensku. This is a chart from Czech Republic where the project was run in the last decade. Posledné 10 ročie a
I cannot draw such a chart on Slovakia yet. Nemám ešte v Slovenčine takúto tabuľku, pretože máme len 3 roky, ale v Českej republike beží 8 rokov a táto modrá línia je the cost to sú náklady priemerného pacienta v referenčnej skupine. In GP practice, takže who is not part of MEDIPARTNER. And the red one is the average cost of the patient with MEDIPARTNER. And you see, the red line is cheaper than the blue one, because everything in the project is financed only through savings. There will come no new money from any government. No government will increase the premiums and so on. The only money we have are in savings. Všetky peniaze spočívajú v unnecessary care providers. Úsporách, čo sa týka zdvojnásobenia, and let me please, I'm already time, but I have two beautiful cases. I would like to present very briefly. Tézy, ktoré by som chcel veľmi rýchlo prezentovať. Táto štruktúra je data od 100 000 ľudí, 140 lekárov v projekte. Dovoľte mi, aby som to takto zahral. Beautiful amusement subproject. I have this case, trimetazidine, ktoré je liekom proti angíne pectoris. And there is a guideline from EMA, it's a European Medicines Agency, Európska medicínska agentúra z roku 2012, a they changed their view on trimetazidine and they are not recommending it to use it in monotherapy. They are recommending not to use it in Parkinson's syndrome. And they are saying that please do not use it when there is a problem with kidneys. Obličkami. Well, takže mám 100 000 pacientov a skontroloval som, či títo ľudia toto berú, tento liek. Skontroloval som, či je tam niektorý z týchto situácií. Sa vyskytujú niektorý z týchto situácií. Som asi 200 ľudí, ktorí mali TMZ a mali Parkinson, alebo im druhali obličky, takže sme boli schopní porozprávať s všeobecnými lekármi a špecialistami. Prosím, prehodnoťte túto terapiu, liečbu, zmente ju. Zmente lieky, možno zachránite život a my sa snažíme o to, aby sme toto tiež urobili cieľom našich projektov. Toto bol len pilotný projekt. A ďalším príkladom je Is diabetes. There are 300,000 people in Slovakia with diabetes. Ktorí majú diabetes a máme napríklad žiaden register diabetu. Existuje onkologický register, transplantologický register, ale neexistuje diabetický register. This glycoside hemoglobin. Tento glykozid hemoglobín je dosť dôležitým nástrojom pre diagnostiku v diabetológii. There is a guideline a existuje smernica pre diabetológov, ktorá hovorí, prosím, 4-krát ročne musíte skontrolovať úroveň glykozid hemoglobínu krvi. Takže aká je realita? Skontrolovali sme toto a toto sú diabetológovia, poskytovateľia diabetologickej starostlivosti. Nie každý z nich, toto sú len z regiónov, kde ja robím tento projekt, takže sú Košice a Nitra. Košický kraj a Nitrianský kraj. Takže tu vidíte percentá, koľko percent pacientov každého z týchto diabetologov má tieto kontroly, chodí na tieto kontroly aspoň raz ročne. Nemusíte chodiť 3-4 krát ročne. Raz ročne to stačí. A samozrejme, že tam je mnoho vyhovenia, ale tuto máme problém. Je to vyhovujúce, ale toto nie. Priemer týchto poskytovateľov je 70% za jednu prehliadku ročne, nie za 4, ale tam je problém, pretože keď my nevieme, ako liečiť našich pacientov, či sú kompenzovaní alebo nie, tak je to problém. Je to problém a ďalší, oveľa hrôzostrašnejší, je with diabetes patients. Očný vyšetrenie očí týchto pacientov diabetologických, ktorí tieto smernice hovoria, že majú byť aspoň raz ročne vykonané tieto prehliadky a pozrite sa, koľko ľudí, len 12% ľudí chodí na tieto očné prehliadky a to sú chorí ľudia. 7 z 8 neprídu za oftalmologom. Nie preto, že nemajú na to právo, majú právo, ale
doctor's side, maybe from the patient's side. To nevyhovuje lekárovi, alebo pacientovi, a toto je problém, pretože toto je problém, ktorý si vytvára pre budúcnosť, pretože títo ľudia nie sú kompenzovaní, môžu oslepnúť, môžu prísť o nohu, a tak ďalej, a možno, že o 15 rokov. Takže čo robíme? Začíname s programom zvládnutia choroby diabetes, začíname registrom, platíme diabetologom za register, potom informácie, počítač, supported with some proposal of therapeutic plan. Lekár to môže zmeniť, alebo we introduced education. Zavádzame vzdelávanie, keď lekári nemajú čas na vzdelávanie, vytvorili sme nových poskytovateľov vzdelávania pre diabetes. Budeme tiež pokrývať diabetologom, teda budeme ich kompenzovať náklady v súlade podľa toho, ako budú vyhovať tomuto plánu, a tak nahradíme im náklady počas výsledkov, počas úrovne glykozid hemoglobínu. Takže posledný obrázok. Prečo je táto manažovaná starostlivosť nevyhnutná? Pretože samozrejme vstúpa počet chronických chorób, je nevyhnutná spolupráca, výmena informácií, integrácia jedného miesta, keď ľudia na jednom mieste spolu nekomunikujú, tak to nemá žiaden zmysel, nerobte to. Oveľa dôležité je komunikácia pred medzi nimi, aj keď sú od seba ďaleko. Takže ako vyhovenie, tá dodržiavanie je kľúčom k tomu, aby boli nejaké odmeny, a je tam systém odmeňovania, zložené odmeňovanie, takže takto spomíname svoju úlohu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.